máte živého v chladnom kúte skaly. Choďte, vravte vo svete, z mŕtvych vstal je s vami. Hrobe nechal otázky tých, čo veriť nechcú. Zmenil temno na svetlo, dvíha tých, čo klesnú. Nám dáva príkaz lásky jednoty. On v nej aj vždy žiari v pýtvi všedných dní. Nádej nám vlieva jeho slovo dnes. Kto verí, žiť bude, nestratí svoj les. Ako zrnko pod hlinou nový život skrýva. V nesmrteľnej pravdy svet vo mne v tebe býva. Hladné ústa síti, chlebom nestačí. Z mŕtvych vstali robí chodník podľačí. Milí priatelia, pozdravujem vás z centra Košíc aj z Kresťanského kultúrneho centra na Timonovej ulici. Dnešné podujatie Veľkonočná Via Lucis, Cesta svetla, koná sa pod záštitou občianskeho združenia Fuga, ktoré vedie Oliver Saloň. Pán Saloň a Marian Čekovský prišli s nápadom zorganizovať dnešný veľkonočný gospelový koncert, ktorý bude zložený z 11 piesní a na ktorý svoje áno odpovedali všetci účinkujúci. Prezradím vám, že Marian má dnes narodeniny. Dovoľ, aby som ti povedal, že ti prajeme veľa šťastia a prajem ti, aby sa ti dnes s nami dobre hralo, účinkovalo a spievalo a nám s tebou. Pán Boh ťa požehnaj. Na bicie bude hrať Adam Dzuro, na gitáru Peter Tomko, na basgitáru Branislav Valanský,
Spievať budú pani Eva Štefánková, Daniel Petrík, Michal Kentoš a Lucia Gibarty. Druhá pieseň má názov Prázdny hrob, ale výstižnejšie by bolo povedať vyprázdnený hrob, lebo Ježiš svojim zmŕtvychvstaním hrob vyprázdnil, hoci predtým sa v ňom ocitol. Dobrý Bože, daj nám také oči, ktoré, hoci uvidia jamu hrobu, uveria v pravdu vzkriesenia. Zostáva jak v hrobe, nežije, hoc žije. Tých, čo sú smední, hladní, nahý väzni, svoju bolesť skrýva portrét kríža verný. Kríž stále hlása, Boh sa ponára, aj tam, kde človek trpí, aj kde zomrie. Znova s láskou kráčať, nezostať pri múkách. Kvet si nájde miesto, hoc je trnie vôkol, nebo sa usmieva, dáva nádej pokoj.
Dejiny Via Lucis siahajú do roku 1988, teda vznikla pred 32 rokmi v salesiánskom hnutí Testimoni del Risorto v Taliansku. Na Slovensku hudbu k piesňam Via Lucis zložili Antonia Sabolová, Marian Čekovský a Jaroslav Fabian. Na textoch spolupracovala Mária Sedláková a niektoré som vytvoril ja. Pobožnosť má štruktúru cesty krížovej, známej od 12. storočia, od čias svätého Františka, ktorej obrazy sú v každom kostole. Via Lucis však rozvíja myšlienku spoločenstva Ježišových sympatizantov od zmrtvých stania po zoslanie Ducha Svätého. Vidno to aj z ďalšej piesne o Márii Magdaléne, ktorá bola prvým človekom, ktorý sa stretol so vzkrieseným Kristom. Prečo sa Ježiš nezjavil niekomu z apoštolov, ale žene s pochybnou minulosťou? Ani sa nezjavil Kajfášovi, Pilátovi, politickým a náboženským autoritám. Tí by sa boli naľakali. Ale Ježiš nemal záujem naháňať niekomu strach. On chce od človeka postoj lásky a tá sa vynútiť nedá. Mária ho milovala, preto ho mohla vidieť. Dobrý Bože, daj nám oči lásky, aby sme mohli svet vidieť reálne a s nádejou. Keby si vedel o túžbách, ktoré mám v srdci skryté, prišiel by si ich vyplniť hneď ráno na úsvite. Keby si vedel o plánoch, ktoré mi hlavou letia, neváhal by si pridať sa, deň stráviť plný žitia. Tam, kde je láska, život sa mení, ožíva nádej, rozkvitá hrob. Tam, kde je láska, zazvoní radosť, čaša sa plní, úspev je most. Keďže som vedel o sníčkoch, ktoré máš v srdci skryté, prišiel som ti ich vyplniť hneď ráno na úsvite. Stál som tam ako záhradník a volal ticho Mária. S Natalou si sa rozlúčila, láska aj teba vzkriesila. Tam, kde je láska, život sa mení, ožíva nádej, rozkvitá hrob. Tam, kde je láska, zazvoní radosť, čaša sa plní, úsmev je most.
Jeden z najznámejších veľkonočných príbehov tvoria emauskí učeníci, ktorým neznámy muž povedal, či toto všetko nemusel Mesiáš pretrpieť a tak vojsť do svojej slávy. A to je posolstvo aj pre nás dnes. Či toto všetko okolo pandémie nemusíme skúsiť na to, aby sme si nanovo vážili hodnotu života, nebrali ho ako samozrejmosť a upevnili sa v nádeji na Bohom nám vysnívanú budúcnosť. Čo si z Veľkej noci pochopíme, keď sa naučíme rozlišovať? Je rozdiel medzi dielom stvorenia a dielom vykúpenia. Do diela stvorenia nás Boh povolal a dovolil nám ho aj pokaziť. Dielo vykúpenia už pokaziť nedovolí. Pri diele stvorenia sme všetci spolupracovníci každodennou robotou. Znečistili sme životné prostredie, otrávili svet i medziľudské vzťahy. To Boh dovolil. Ale dielo vykúpenia nám pokaziť nedovolí. Ježišova smrť a zmrtvých stanie je nová a večná zmluva lásky, ktorou nás Boh zahrňa. Môžeme sa pre ňu otvoriť, prijať dar, alebo ho odmietnúť. Dobrý Bože, daj, aby sme boli pripočítaní k tým, ktorí si vážia dielo vykúpenia a vylepšujú dielo stvorenia. Po ceste do Emaus kráčajú, čo bolo nedávno zvažujú. Ježiš bol blízky a živý Pán, odrazu zostal z nich každý sám. Myšlienky chmúrne a ťaživé, sklamanie a hlavy zvesené, oči ich zastreté smútkom sú. Keď zrazu blíži sa taký muž, pridá sa s otázkou pocestným, o čom je vaša reč, Emauský? Prekvapia sa celý zronený, aha, ty nevieš o správe týchto dní. Kde žiješ, že nevieš túto zvesť, že dali Ježiša pred súd viesť? Prorok ten múdry a mocný muž, a na kríži zomrel a nie ho už. Všetci sme dúfali v jeho ver, mysliac, že vykúpi Izrael. 3 dni už odvtedy ubehli, niektoré ženy sa preľakli, len prázdny hrob našli nad ránom. Sa rečiam anielov, vraj žije ich majster, tvrdili, aj muži prázdny hrob videli. Po týchto slovách muž tajomný oslovil Boh našich pocestných, srdcom se nemúdry ťarbaví, veď to aj proroci vraveli, že trpieť Mesiáš tak musí, pred svojou slávou smrť okúsiť. Ďalej im vykladal podrobne tajomstvá o sebe nedávne. Rozhovor s pútnikom nádej dá, by zastal každý z nich na nedá. Privíň
Zostaň aj dnes, keď sa zvečerí, rozžíhaj plamienok dôvery. Buď so mnou na cestách, necestách, vyplňaj okienka v krížovkách. Zostaň aj dnes, keď sa zvečerí, rozžíhaj plamienok dôvery. Buď so mnou na cestách, necestách, vyplňaj okienka v krížovkách. Zostaň aj dnes, keď sa zvečerí, rozžíhaj plamienok dôvery. Buď so mnou na cestách, necestách, vyplňaj okienka v krížovkách. Zostaň aj dnes, keď sa zvečerí, rozžíhaj plamienok dôvery. So mnou na cestách, necestách, vyplňaj okienka v krížovkách. Zostaň aj dnes, keď sa zvečerí, rozžíhaj plamienok dôvery. So mnou na cestách, necestách, vyplňaj okienka v krížovkách. Zostaň aj dnes, keď sa zvečerí, vyplňaj plamienok dôvery. Buď so mnou na cestách, necestách, vyplňaj okienka v krížovkách. Zostaň aj dnes, keď sa zvečerí, rozžíhaj plamienok dôvery. Buď so mnou na cestách, necestách, vyplňaj okienka v krížovkách. Zostaň aj dnes, keď sa zvečerí, rozžíhaj plamienok dôvery. Nasledujúca pieseň Zostaň s nami, Pane, vystihuje nadšenie emauských učeníkov, keď spoznali pri lámaní chleba, že stolujú s Ježišom. Stolovanie má aj sociálny charakter. Pri židovskom stolovaní bolo miesto pre hlavu rodiny, potom pre manželku, pre hosti, pre deti, pre sluhov, a keď upiekli baránka a priniesli ho, lepšie kúsky dostal otec, čestný hostia, a posledným na konci stola zostalo menej kvalitné mäso. A toto Ježiš zmenil. Pri poslednej večeri, pri našej omši, nepoužívame baránka, ale chlieb. Prečo? Lebo z okrúhleho chleba, z ktorejkoľvek strany ulomíte, každý dostane rovnako kvalitnú čiastku. Neexistuje mäso a kosti ako pri baránkovi. Všetci sú si rovní, bratia a sestry. Ježiš zmenil sociálny systém doby, založil novú spoločnosť. Ďakujeme ti, dobrý Bože, že lámeš pre nás chlieb ako posilu, aby sme aj my pokračovali v delení sa s druhými. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Zostaň
zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Pri Emauskom stole traja muži sedia. Málo slov im stačí, veľa sa dozvedia. Jedia z chleba slova, každý z čaše pije. Oči otvorené, veď náš rabí žije. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Aj s nami večeriaš v znaku chleba vína. Náš život premieňaš, k sláve nás dvíhaš. Viac myslieť na druhých, odkrojiť si z chleba. Pozývaš nás stále, pravda, čo si z neba. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Chlieb nám každodenný Otec pripravuje. Na púti za šťastím zdá sa, že dlhá je. Vezmite a jedzte, opakuješ všetkým, aj čiernym, aj bielým, aj svätým, aj hriechným. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Zostaň s nami, Pane, veď sa zvečerieva. Emauzy sú miestom, kde sa nádej vlieva. Tu v sále je zážitok počúvať vás, muzikantov, ako máte jednu dušu, ako ste v skutočnej jednote. Keď sa Agaty Christie pýtali, odkiaľ berie vzory pre postavy zločincov vo svojich románoch, odpovedala, je to veľmi jednoduché. Portretujem svojich priateľov, tak, akí by boli, nebyť zákonov. Spisovateľka sa vedela dívať pod masku človeka a tam niekedy našla agresivitu, násilie, túžbu po pomste, lebo podstata ľudských problémov je v ľudskej podstate.
Pretože sieť sebectva a zloby je všade prítomná, rozhodol sa Ježiš po zmrtvých stane ako prvý dar apoštolom dať odpustenie. Povedal im, pokoj vám, ako mňa poslal Otec, aj ja posielam vás, príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, bude mu odpustené. Bože, daruj nám pokoru srdca, schopnosť ospravedlniť sa, priznať aj vyznať svoje hriechy a veriť v Tvoje absolútne milosrdenstvo. Večer ma súdi, volá sa svedomie, neľúbi, čo ľúbim, jeho duch je iný. Volá sa Duch Svätý, robí advokáta, duši nosí kvety, duch lásky, nádeje, zaplaví svet celý. Mŕtvych stalí, medzi nami velí, komu odpustíte, bude odpustené a milosrdenstvo znova vyslovené. Poverujem, Pane, istotu mám v Tebe, že si milosrdný. Pritúliš ma k sebe, ani dnes nesúdiš, neotváraš rany, až mi na vety, veríš na fontány. Zaplaví svet celý, lebo z mŕtvych stalí, medzi nami velí, komu odpustíte, bude odpustené a milosrdenstvo znova vyslovené. Ralph Waldo napísal, ja Boha nepoznám, ale On pozná mňa. V tom je moja nádej.
Kým žijeme, stále sme hľadajúci, pochybujúci, omylní, podobne ako Tomáš po vzkriesení. Dôležitá postava z udalostí veľkonočných. Jeho cesta hľadania a pochybovania skončila vyznaním Pán môj a Boh môj. Ak si pokorne priznáme, ja Boha nepoznám, ale On pozná mňa, tým vyznáme, že nás miluje. Sme na ceste, aby sme raz z hĺbky duše povedali Pán môj a Boh môj. A to je obsahom aj nasledujúcej piesne. Sklamal ma majster, veď ho už niet. Čakal som slávu, budúci svet. To bolo sľubou, teraz ho niet. Kde je ten víťaz, zvednutý kvet? Videli sme Pána, ale ja nie. Pozluky do rán, Tomáš už ver. Videli sme Pána, buď pokoj vám, s Tomášom zvolaj, môj Boh a Pán. Myslel to vážne, keď vravel nám o sláve Otca a rajských brán. Keď do rán jeho ruky vložím, pochybnosť všetku preč odložím. Videli sme Pána, ale ja nie. Nož ruky do rán, Tomáš už ver. Videli sme Pána, buď pokoj vám, s Tomášom zvolaj, môj Boh a Pán. Švédsky režisér Ingmar Bergman, keď bol 89-ročný, povedal, teraz som niekto, no čoskoro sa zo mňa stane nikto. Ak zo slova niekto vyberieme jedno písmeno E, zostane slovo nikto. A toto robí smrť so životom, slávou a bohatstvom. Ale ak v súčasnosti povieme, Bože, veď ja som nikto, a on pridá jediné písmeno E, eschaton, budeme vo vzkriesení niekto na celú večnosť. Za túto nádej ďakujeme v nasledujúcej piesni o Tiberiadskom jazere, kde apoštol Ján povedal, to je Pán. Peter na to skočil do vody a potom spolu raňajkovali na brehu. To je
skoro ráno z brehu počuť, skúste vpravo. Sieť je plná, vidí Ján, Peter skáče, je to pán. Chlieba, ryby pripravené, v jeho láske upečené. Láme dávať ticho sám, všetci vedia, je to pán. Všetkých voláš, veriť smiete. Kto ťa uzná, sieť je plná, tvoja láska milosrdná. Naše stoly preplnené, bez teba sú smutno biele. Len keď láska prisadne si, máme radosť ako deti. Sadni si ku nám, Pane, Pochopíme, z mŕtvych vstane, aj na brehu našich dní, pri tebe sa rozjasní. to je Pán, Kto je tam, nosí Pán, stojí sám, máva nám, že by Pán vesluj tam, je to Pán. Rozumiteľná Pašiová udalosť, Petrovo zaprenie na Kajfášovom dvore. Tomu však zodpovedá aj oľutovanie a neskôr na otázku Šimon, syn Jánov, miluješ ma? Trojnásobné vyznanie, Pane, ty vieš všetko, ty vieš, že ťa milujem. Blaise Pascal napísal, človek je úbohý, pretože je človek, ale je veľký, pretože to vie. Daj nám, Bože, pravdivé poznanie seba i teba. A nadovšetko daj nám poznať teba v sebe a raz seba v tebe. Naše túžby živé, tancovať a spievať, viac mať, viac byť, viac žiť, od zajtra do včera. A miluj a slúž, viacej chromých povystieraj, s ideálom v srdci, chodník nebu meraj. Na brehu jazera Ježiš sa ho pýtal, miluješ ma viacej
skala viery žitá. Najprv 3-krát zaprel, potom vyznal 3-krát. Pane, ty vieš všetko, ty vieš, že ťa mám rád. Naše túžby živé, tancovať a spievať, viac mať, viac byť, viac žiť, od zajtra do včera. Miluj súž, viacej, kromy povystieraj, s ideálom v srdci, chodí neuberaj. Ako prvý Peter povzbudzoval, liečil, kde ľudia smútili, o radosti svedčil, miloval a slúžil, nemal odev zberal, s ideálom v srdci, chodník neuberal. Naše túžby živé, tancovať a spievať, viac mať, viac byť, viac žiť, od zajtra do včera. Miluj a slúž, viacej, kromy povystieraj, s ideálom v srdci, chodník neuberaj. Naše túžby živé, tancovať a spievať, Viac mať, viac byť, viac žiť, od zajtra do včera. Miluj a slúž, viacej, kromy povystieraj, s ideálom v srdci, chodník neuberaj. Naše túžby živé, tancovať a spievať, viac mať, viac byť, viac žiť, od zajtra do včera. Miluj a slúž, viacej, kromy povystieraj, s ideálom v srdci, chodník neuberaj. Ježiš z Nazareta premenil násilie a ukrižovanie na čin lásky. Iní by na jeho mieste boli nadávali, preklínali, zvolávali Božie tresty, ale on nenávisť premenil na úkon adorácie. Akt zničenia sa stal aktom spoločenstva s Bohom. Z násilnej smrti urobil dobrovoľnú obetu. Tento postoj Boh nemohol nechať nepovšimnutý, ale ho oslávil vzkriesením. Bože, daj nám silu premeniť starosti života na čin lásky. Nikto nie je radšej sám.
ja do neba odchádzam. Tam sa môžeš so mnou stretnúť, nenechám ťa v prachu zvednúť. Nikto nie je radšej sám. Do neba ťa pozývam. Je tam, kde je láska v srdci a kde dávaš bosk horúci. Nikto nie je radšej sám. Oh, oh, la, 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 la. Aj na kríži vyhrávam, keď som s Otcom zjednotený. Viac som v nebi, jak na zemi. Nikto nie je radšej sám. Urob z domu svojho chrám. Pominie sa všetko staré, iba láska ti zostane. La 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 la. Nikto nie je radšej sám. Blížime sa k záveru nášho veľkonočného podujatia piesňou Turičná radosť. Dovolte mi, aby sme ukončili ako východňari. Na záhradze kvitne hruška, našo ksichty zdobia rúška, vrabec pristal na anténe, myšické sme v karanténe. Šveta jari, jak z hororu, nedá się lyžovať ani ísť k moru, nedajú się šibať zivčata v dzedzine, korona z Činišickému na vine. Jakže hutorí, pravda je vo víne. Tanaj to tá psota, čím skorej pomine. Na sebe môžeme zašepkať do uška, čím skorej zapomnúť na povinné rúška. Želám všetkým skrytým za rúškami, najcholem prez mobil zostávajú s nami. Pekný a požehnaný veľkonočný večer. Christos voskrese, vo istinu voskrese. Raz, dva, tri. Na tvári smutných sa objavil.
lavice.